Ľudia, vítajte u nového videa spolu s kamarátom Dávidom, hej, a so Zmajom. Čaute. Davida bude menej počuť, možno ani nebude počuť tohto, hej. A no tak, dúfam, že vám sa toto video bude páčiť, tak dajte like a odber a také. A dúfam, že nás kúkáte a sledujete. Tak môžeme začať to video. Aha. Dobre. Svetielka? Aha. Není to z updateu? Ale hej, má. To naplnilo, hej. Citro, jedno drevo. Jedno drevo? Ale riadne to je pekné, že keď kazíš strom, tak padá oheň. Ale to je dobre, že prídu spolení. Ja sa učím, lebo ja prvýkrát hrám na tomto. Hej, takže Citro, dajte už to. ľudia, aj si myslíte, že som taký nubák, hej, no tak. Počko. Akože, takže to neviem, či mňa také zvyknutý. Ľudia, aj si myslíte, že som taký nubák, hej, no tak. Je to tým, že hej, že hrám akože nehrávam moc na počítači, viacej na mobile ako na počítači. A ešte teraz ľudia mňa počuli, no tak Dávid vravel, že nech mu nekradneme bunny foodku. Čo je toto za giga mega teradon? Ale hej. A Čo? Santa Workshop. Veď tu bol update. To tam musíme spraviť. to čo je? Čo? Čo to musíme spraviť? Bunny food. Ja mám bunny food, ale on je... Čo Dávid musíme spraviť? Musíte všetky stromčeky osloviť. Aha. Aby bola dedina chránená a potom buď len splniť si také dokulky a rebrík nám treba kúpiť z toho vreca. A to ktoré nám ako osvietiť? Ja tie stromčeky máme. Nie tie stromčeky. A aké stromčeky? A nekradnite mi bunny food, hej. Na To čo má? na vlk svetielka. Hej, ale to čo má? Za jelen to... To čo je? Není alfa vlk. Ja to viete, koľko nehrali, ale to mám ja mám s ní update, kokso. Ja nehrávam na 99 dní updaty. Mám vo felce. Aha, už viem, kde mám Tak čo ti mám dať, tie svetielka, alebo čo? A ako mám osvietiť, keď ja mám? Take je... Takže, týmto sa takeuje, dobre. Ja chcem ozdobiť ten... Aha, Dávid, na. Čo, pani? Čo? Tam máš dvoje svetielok, som ti tam zrobil. To čo je? Ale ja neviem, kde ti stromčeky, to mi baví ten udár. Musíme. A prečo ty tam nevidíš? Aha, tu je prvý udár. Dobre, to baví. Čo je toto? Za snehovú guľu? Aha, chceme stromčeky. Tu ja som tam. Som tu, Majo, aha. Vidíš? Čau, skáčem. A je tam darček, dúfam, že ho vidíš. Poďme mi na obojím zrať.
no tak, ale mne padli, ja som už našiel dve tieto. Asi padajú iba náboje. Ja idem zachrániť prvé dieťa. Dobre, Dávid, a hej, stále padajú revolver náboje. Nie, revolver? Ale mne padol už... Raz mi padol aj revolver náboje, hej. Ľudia, ak sa vám toto videjko páči, no tak napíšte do komentárov, že aký máte deň. Hej. A tu je zmrznutý mamút. Počkaj. A ja taký môžem. Ja som bandár. Ty máš bandáž, ďaká. Mhm. A pri tebe ten mám No. čas. Mám dieťa. Ďakujem. Ale on neútočí, to je iba keď ho hitneš. Mhm. A to je tvoj kanister. Takže poď ma zachrániť. Ale ako klameš? On neútočil, on by nemal útočiť. To nie útočí, ty to nehytneš. Ja som... Ty mal ho hitnúť, takže možno bude útočiť. Ale nemal by. Nemal, ale bude to je výnimka. To je aký update ešte je. No. A... Vidíš, neútočí, neútočí. A tu nás si ozdrobiť treba. Zober ten svoj kanister. Alebo ten impulsové kopie. Dávid, koľko máš ty? Tu som 4 stromy odsad. Tu som odsadil 4 z 12 stromov. Ešte mi treba 8. A darček. Nie! Ja som zabral na bunny food, aby som dal tomu Peltrej. Som úplne zabudol. Ono to asi z každého zajaca padá ten balíček. Hej? Možno máš iba šťastie. Tiempo, ale nezober mi šťastie. Kde mám jablko? Ja mám tu na vedľa craftinga. Dobre. Ježiš. Dneska už chodí jeden, však? Počkaj, idem na dneska otvoriť. Počkaj. A ja mám hviezdičku. A aký stromček sa má opraviť? Ty sa pomýlim. Sú ďalšie dva. Ja som na I am hungry. Ej, Very
Zabil som alienov, hej. Portál. Ej. Ja som blbec. Ja vždycky zabudám, že mám šprintiť, ale... Si straving? Chlapci, kúpte lopatu. Lopatu kúpte. Lopatu? Hej, aj kostne vám treba. Aby ste sa dostali. Ja si vykraftím toto. Ja si chcem toto. Umieram. Ej. A čo je starving? Nemám. To čo je? Ale ja viem, že čo je toto. Veď si nájdeme bandáž. K tomuto sú sánky. Pozeraj. Na toto? Lebo toto je dobré, však, David. Lopatu? V Strongholde budú veľa. Počkaj. Čo? Počkaj. Kópia. Ja viem, ako zabiť mamuta. A čo si myslíš, že mám bandáž?
Dobre. To vie... Už ma raz naháňal. Vidíte ma? Dobrý deň. A neviem, či v reálnom živote... Ja to nechcem, počkaj, keď držím... Ale ja to držím! A teraz, keď idete to vyskúsiť, no tak... Veď... Musím nájsť bandáž, ale ja moc neotváram český, chápete? Ľudia. Ešte stále kúkáte. A možno to už ani neprežijeme, lebo... Kde je? Aha, sú blesky. Nechcem ich sprintovať. Ja tu nevidím nikde aliena. Aha, vidím. Vy tu čo robí? Skúsi ich zabiť. Jaj, ježinkové. Aha, ja že ma nestrieľajú po mne. Ale tak, pre video to skúsi. Tak. Je to? Prvú. Dobre. Takto ma nebudú vidieť. No, zatím.
Ja som sa to... Strieľajú! Vidím, ja. Potom príde to malé prekvapenie. Čo? Tak ti nepoviem o čo. Viem čo. Dúfam, že to prebehnem. Malé prekvapenie! To bolo malé prekvapenie. Ďaká. Riadne dobré prekvapenie. Ja som sa skoro pokakal. Ty sa ma... Čo to mal povedať, že by mohol umrieť? Ale strieľajú takto, tak sa môže čo to sa robí, nie? Ale ešte dvaja sa spavnú. Ty musíš Majkru toto zabiť. Či otvoriť Majkru čestku. Ty sme by mohol zmákať tú kameru. Ale ja chcem počkať, aby som sa dohýloval. Veď, ale počkaj. Veď nerob, Majo. Čo by sa stalo, kebyže padneš tam dole, zomreš? Veď To sa... sa tam nedá, to je bariéra. Plus ľudne. Tam je bariéra, vidíš? Dobre, choď už. Teraz otvoríš týmko a pamätaj sa, hej. Potom chytro bež. Chytro to zober a bež. Aha, zapri tebe, bež. Máš armor. Jaj. Bež do mňa. Oj, dal som to. Padol mi armor, yes. Podľa mňa armor je najlepší. Tam sú dve veci, môžeš ti padnúť. Zober mňa. Dobre, tak ešte zoberiem týchto. Ja stále sa mýlim. A tam je. Ešte. Skoro sme nezachránili všetkých elfov. Ale ja by som chcel A na tomto videu bude, čo ja viem, 20 lajkov. aspoň 1000 lajkov. 500 lajkov, tak Pokúsime sa zachrániť všetkých elfov. aj deti. Ale možno nebudú elfovia. Pokúsime sa zachrániť všetkých detí. Pokúsime sa dať 100 dní a bude to troška na dlhšie video. Tak sa s vami lúčime. Hej, takže dovidenia. Dovidenia. Čauko, kakauko. Pite hlavne kakauko, lebo je zdravé. Takže pre toto video to bude asi všetko, takže Čaute. čaute, 6-7. Dovidenia, čaute.